Dnes už nie je žiadnym tajomstvom, že na platformách ako Facebook či YouTube sa šíria falošné videá vytvorené umelou inteligenciou. Ide o videá, v ktorých majú vládni predstavitelia presviedčať ľudí, aby investovali svoje peniaze do akože investičných účtov. No v skutočnosti však peniaze končia na účtoch podvodníkov. Veď pozrite si sami. Príjem vo výške 800 eur na deň sa stal realitou pre tisíce ľudí. Umožnili sme ľuďom zarábať peniaze zo zdrojov. Dobrý deň, volám sa Robert Fico a ako predseda vlády Slovenskej republiky vám dnes predstavujem nový štátny program, ktorý môže zásadne zmeniť finančnú stabilitu našich občanov. A viete, čo je na tom najhoršie? Že tieto klamstvá cielia najmä na našich seniorov. Na ľudí, ktorí si zaslúžia ochranu, nie to, aby sa stali obeťami digitálnych zlodejov. Je absolútne nemysliteľné, že tieto videá sú verejne dostupné a že z ich šírenia majú veľké platformy ako Facebook či YouTube dokonca finančný príjem. Toto nemôže ďalej pokračovať. Na základe môjho pokynu sme na ministerstve už oslovili príslušné platformy Meta a Google, ako aj posilnili interné kapacity, ktoré budú monitorovať, identifikovať a nahlasovať podozrivé reklamy platformám. Nariadujem rovnako policajnému zboru, aby zintenzívnil komunikáciu a konal voči praktikám plynúcim z falošných videí. Policajný zbor musí vyzvať platformy Meta a Google k poskytnutiu informácií k identifikácii digitálnych zlodejov a bezodkladne ich odstraňovať a blokovať. Ako je možné, že pornografia či teroristický obsah sú z týchto stránok odstranené prakticky okamžite, no podvodné videá, ktoré ničia životy ľudí, zostávajú úplne dostupné. Počas pandémie bolo možné blokovať obsah a používateľov v reálnom čase. Prečo teda dnes nedokážu zablokovať videá, ktoré preukázateľne okrádajú ľudí? Toto je jasný dôkaz, že problém nie je v technológiách, ale v ich vôli konať. A kým budú mať z tohto biznisu zisk oni sami, len tak konať nebudú. Ale podotýkam, že tento zisk majú zo šírenia podvodov na našich senioroch. Preto budem iniciovať spoločný postup v inštitúciách Európskej únie, aby sme postupovali jednotne. Pretože je čas vyvinúť na platformy skutočný tlak. A Európska únia musí prijať jasné a záväzné pravidlá, ktoré ich donútia k aktívnemu konaniu. Nestačí sa tváriť, že problém neexistuje. Nestačí sľubovať, že sa niečo zmení. Ľudia, a najmä seniori, potrebujú našu ochranu tu a teraz.